Kult, klasika, legenda. Nech použijeme akýkoľvek takýto epický prívlastok, na hrací automat Bugovrat Deluxe od Novomatiku bude sedieť ako uliaty. Je to naozaj legendárny hrací automat, ktorý hral dôležitú úlohu v začiatkoch nejednej hráčskej vášne. Roky síce pribudli, vizuál trocha zostarol, ale nenechajte sa oklamať. Táto hra starne do krásy a sme si istí, že v online kasine Double Star SK bude stále miešať kartami. Ako sme už povedali vyššie, najlepšie časy má vizuál Bugovrat Deluxe za sebou. Ale to neznamená, že je škaredý. Kdeže? Len oproti tým moderným novinkám sa z neho stala viac menej akási retro klasika. Taký ten príjemný návrat do starých dobrých časov, kedy ste od slotov nečakali nič netradičné. Keď sme si výherný automat Bugovrat Deluxe raz, nech už zostarol akokoľvek, je to starý dobrý, vždy parádne vyzerajúci indie. A Bugovrat Deluxe je na tom úplne rovnako. Bugovrat Deluxe číslami neoslní. 5 valec s 3 riadkami, ktorý má iba 10 výherných línií. Tie sú voliteľné, takže môžete hrať práve na toľky, na koľkých máte chuť. My máme radi možnosť výberu, takže by sme poprosili autorov, aby variabilitu počtu línií do hier implementovali častejšie. Na to, aby vás online slot Bugovrat Deluxe odmenil príjemnou výhrou, musíte urobiť jediné. Zložiť výhernú kombináciu aspoň z dvoch rovnakých symbolov na niektorej z 10 výherných línií, pričom výherné kombinácie samozrejme musia začínať na valci úplne vľavo. Na obojstranné vyplácanie sa tu veru nehrá. A áno, stačia dva symboly, nie je to preklep. Pri tých vzácnejších, respektíve vyšších symboloch, nepotrebujete 3. Aj to je veľmi fajn. Ak hrávate online hracie automaty už dlhšie, nič vás pri hraní Bugovrat Deluxe neprekvapí. S ovládaním problémy nebudú, hoci sa môže spočiatku javiť nie úplne ideálne. Ale verte nám, je to iba klam. Tak ako na všetkých Novomatic automatoch, aj tu je úplne jednoduché. Nastaviť si môžete pár základných vecí. Tou azda najdôležitejšou je výška stávky. To sa robí cez tlačidlá plus a mínus. Pri voľbe sumy sa treba rozhodnúť, akým spôsobom budete hrať. Či manuálne, alebo necháte krútiť valcami hru automaticky. Automatika funguje klasicky cez autoplay, na ktorý keď kliknete, automat bude točiť valcami sám. Tlačíte opäť, prestane točiť. Na nejaké detailnejšie nastavenia zabudnite. Okrem týchto dvoch volieb je tu ešte aj spomínaná možnosť upraviť si počet výherných línií a voľba MaxBet, cez ktorú okamžite stavíte maximálnu možnú stávku. Na bonus ide Bugovrat Deluxe sofistikovane. Hneď viacero z nich sklbila do jedného jediného a veru sa pamätáme, aká prevratná novinka to kedysi bola. Dnes už je to možno iba na pobavenie, lebo originalita bonusov za roky poriadne stúpla, ale kedysi bol práve toto strop. No o čo teda ide? Nuž o to, že symbol knihy Ra funguje ako Wild symbol a ako Scatter symbol zároveň. Jednak vám teda nahrádza chybajúce symboly na výhernej línii, čiže je žolíkom, zároveň však, ak ho vytočíte na ploche minimálne 3-krát, pošle vás do pretočení zadarmo. Ešte predtým, ako začnete freespiny, kniha vyberie jeden symbol, ktorý počas bezplatného točenia bude fungovať ako expandujúci symbol. To znamená, že vždy keď môže, roztiahne sa na celý valec, čím vám dá vyššiu pravdepodobnosť získania výhry. A to je v podstate všetko, čo Bugovrat Deluxe z bonusov ponúka. A v čom sa teda skrýva to kúzlo hracieho automatu Bugovrat Deluxe? No samozrejme v jednoduchosti. Tá hra je absolútne prístupná komukoľvek, no zároveň je veľmi príjemná. Ponúka zaujímavú bonusovú funkciu a pre mnoho z nás, veteránov mnohých valcových súbojov, aj kopec príjemnej nostalgie. Hoci ide o staršiu hru, roztočiť ju môžete samozrejme aj na svojom mobile.